It is well to dream of glorious war in a snug armchair at home, but it is a very different thing to see it firsthand. And after the death of his friend, Barry's thoughts turned from those of military glory to those of finding a way to escape the service, to which he was now tied for another 6 years. Gentlemen may talk of the age of chivalry, but remember the ploughmen, poachers, and pickpockets whom they lead. It is with these sad instruments that your great warriors and kings have been doing their murderous work in the world. Toto je pokračovanie predošlého videočlánku o védskej perspektíve geopolitiky. Védy a najmä Manu Samhita popisuje komplexne metafyzické prvky, ktoré vplývajú a menia stav spoločnosti. Každá spoločnosť je rozdelená na 4 hlavné triedy, toto rozpoloženie vzniká automaticky rôznou povahou ľudí. Je to intelektuálna trieda, trieda administratívy, trieda obchodníkov a nakoniec trieda pracovníkov. Ak medzi nimi funguje súlad, tak prosperujú všetci, ak je medzi nimi konflikt, tak všetci stagnujú alebo v horšom prípade upadajú. Intelektuálna trieda sa považuje za hlavu spoločnosti, administratíva za ruky, obchodníci sú žalúdok a robotníci nohy. Každá trieda má určité zodpovednosti aj privilégia. Vek Kali začal roztržkou medzi bráhmanom a kšatriom. Tento typ védskej nadstavby už preto neexistuje a prítomný je len jeho tienistý odraz. Vplyvom času je ale aj tento tienistý odraz pôvodných tried stále viac degradovaný. Posledné štipky bráhmanskej kultúry obsahovala India na prelome 19. a 20. storočia. To znamená nezávislú triedu ľudí, ktorá poznala vedu o duši a dokázala sa uživiť tým, že učili rôzne profesie alebo duchovné náuky. Táto trieda bola systematicky ničená kastovnými bráhmanmi, ktorí zneužívali svoju pozíciu a kvôli ich pýche hromadne poklesla do tej miery, že sa nedokázali obrániť ani proti nájazdom z Perzie a moslimského sveta. Za éry pána Čaitanyu patrila India k intelektuálnej elite, ale po jeho odchode sa rôzne triedy bráhmanov uzavreli do vlastných zón a zavládli medzi nimi rôzne sociálne aj intelektuálne spory, ktoré ich rozdelili. Tieto skupiny boli tak rozložené, že všetko, čo po nich zostalo, boli len roztrúsené individuality a spoločnosť, ktorá tiahla k populizmu a akejkoľvek forme unifikácie. To viedlo až k nárastu nacionalizmu, ktorý sa pretavil do Gandhiho hnutia. Posledným klincom do ich rakvy bol príchod Anglicka a kresťanskej doktríny na ich subkontinent. Miera barbarstva dosiahla to, že počas obdobia kolonizácie prišlo o život viac ako 100 miliónov Indov následkom hladomorov a vyústených náboženských konfliktov. To je viac obetí ako počas celej druhej svetovej vojny. Jeden z paradoxov druhej svetovej vojny bolo aj to, že rola Indie existovala len ako dojná krava pre záujmy zahraničnej politiky Anglicka. Toto nešťastie vzniklo pre Indiu najmä neschopnou triedou inteligencie, ktorá sa vyžívala v asketizme a nemala pochopenie pre inú formu administratívy a obrany. Tieto diery boli viditeľné a narastali do tej miery, že nakoniec zmizla aj veľká vrstva obchodníkov a všetko, čo z Indie zostalo, boli len populistické slogany a nohy, teda trieda robotníkov. Intelektuálna trieda existovala len v ústraní ako svedok nezmyslu davového šialenstva. Táto obeť sa ale nerozplynula vo vzduchu, pre anglické impérium to spečatilo karmický dlh, čo nakoniec viedlo k jeho rozpade ako hrubej sily. Týmto spôsobom sa štafeta hrubej sily vo veľkom presunula na plecia západného sveta. To, čo sa začalo bostonským pitím čaju, sa nakoniec premenilo na plnú hegemóniu západného sveta v ekonomickej aj hrubej sile. Rozdiel medzi anglickým a americkým vplyvom je ale ten, že anglické impérium si až do prvej svetovej vojny udržovalo relatívne spojenie s dharmou, čo ho stále viazalo k pozitívnej reputácii vo svete aj mimo svojej krajiny. Z védskej perspektívy je administratíva a obrana každej krajiny len tak dobrá ako jej intelektuálna trieda. To znamená, že aj tá najmocnejšia veľmoc môže byť zničená zvnútra, ak stratí vieru intelektuálnej elity, ktorá presahuje rámec nacionalizmu a je zameraná na fungujúce štruktúry reálnej administratívy. Sú k tomu aj priame príbehy, kde bráhmani dokázali vysokým tónom hlasu zabiť kráľa Vénu.
V praktickej realite dneška sa to ale prejavuje ako komentáre intelektuálov k prebiehajúcim geopolitickým konfliktom, ktoré z väčších úsekov času tvoria všeobecný metanaratív. Ten vzniká ako výsledný dojem pre individualitu, ktorá prichádza do styku s rôznou škálou rozličných perspektív s rôznou hĺbkou pochopenia a výkladu. Pretože v Kalijuge neexistuje bráhmanská trieda, tak sú aj jednotlivé zložky intelektuálneho bádania rozdelené a pridružené k rôznym dharmickým štruktúram. Hlavným rozdielom, ktoré odlišovalo anglické impérium v rozhraní 16. až 20. storočia, bol metanaratív, ktorý spočíval na mužskej autorite. Preto z pohľadu Véd bolo anglické impérium posledný dharmický systém, ktorý ešte zastával tienisté odrazy kšatrískej kultúry a priamej autokracie súčasne v hrubej aj jemnej sile. Od 19. storočia a vyššie sa anglické a americké impérium v tejto myšlienke neustále viac vzdialovali, až sa úplne oddelili ako dve nezávislé štruktúry moci, pričom jedna tvorí nadstavbu a druhá je jej predĺženou rukou, ktorá odmieta spolupracovať a jej cieľom je vlastné sebaurčenie a sloboda. Rozdiel v prístupe je viditeľný aj v tom, ako sa viedli vojny. Až do začiatku Prvej svetovej vojny sa udržoval mierny náznak dharmy v tom, že sa bojové konflikty odohrávali na otvorených poliach, aj keď sú početné zmienky aj o konfliktoch v mestách, kde veľká časť z nich zahŕňovala dôležité strategické miesta a kasárne, ktoré podliehali obliehaniu. Vo Védach sa tomuto princípu dharmy dával veľký dôraz, pričom ich spisy zahŕňajú aj špecifiká, ako má jednať administratíva v čase vojny či diplomatického konfliktu. V akých prípadoch je možné či neprípustné klamať, zabiť či kradnúť a ako to nadväzuje na okolité javy a danú karmickú odozvu z hľadiska motivácie, času, miesta a prítomných osôb. Zmienka, že anglické impérium tvorí posledné impérium, kde rozhodovala mužská autorita, je dôležitý bod. Ako odnož napojená na pozostatky védskej kultúry tvorilo toto impérium posledný pilier jemnej dharmy, ktorý oddeľoval hrubú a jemnú silu na základe hodnotných poznatkov, ktoré existovali pre udržanie chod sociálnych štruktúr štátu a rodiny, ktoré neskôr viedli k rozvoju ideológií ako nacionalizmus, fašizmus a nacizmus. Vplyvom technológií a inštitucionalizácie spoločnosti sa ale tieto role administratívy vymenili. Štát smeruje do úzadia a do popredia prichádza sloboda individuality, demokracia a spoločnosť bez uceleného metanaratívu. Problém takejto spoločnosti je účelová feminizácia, ktorá nie je kritická k vlastným nedostatkom a budúcim problémom, na ktoré nehľadá adekvátne riešenia. To znamená, že demokratický systém nemôže vyriešiť sám seba, lebo už samotný jeho dharmický základ je postavený na nesprávnom predpoklade, teda na tom, že demokracia môže viesť z dlhodobého hľadiska k správnym záverom. Síce ponúka široký výber možností, sama ale k žiadnemu z týchto možností nesmeruje, preto je samotný pilier demokracie a teda slobody potlačený triedou inteligencie, teda mužskej autority, ktorá určuje smer spoločnosti skrze hrubú a jemnú silu kontroly. Anglické impérium už neexistuje, je to len pozostatok kultúrneho prežitku, ktorý pre nás existuje len v podobe filmov a seriálov, zároveň je ale tento hantologický efekt dôležitý pre správne pochopenie toho, ako nasledovať dharmu naviazanú na jeho pozostatky. Vplyvom technológie sa role mužov a žien v spoločnosti vymenili. Tento trend je viditeľný na sociálnych sieťach ako apel na sexualitu pre získanie pozornosti, ktorá mnohonásobne presahuje pozornosť venovanú spoločenským, nehovoriac o duchovných problémoch civilizácie. Vo Védach je tomuto bodu daná striktná dôležitosť. Akákoľvek spoločnosť, ktorá dovoľuje ženám typ verejného vyjadrenia, ktorý systematicky zdiskredituje úlohu inteligencie v spoločnosti skrze apel na sexualitu a v jednaní, ktoré je zamerané na ovládanie ostatných mužov skrze sexualitu, je v konečnom dôsledku zneváženie vnútornej hodnoty a posudzovanie objektívnej reality na základe priamých poznatkov, ktoré práve majú ochraňovať túto časť populácie pre ochranu dharmy. Nie podporovať to, čo ju zvnútra rozkladá. Akákoľvek duchovná frakcia, ktorá zneužíva autoritu demokracie poškodeného systému pre svoje osobné nečisté motivácie, je automaticky diskvalifikovaná. A každým krokom, kde je tento systém zneužívaný, sa len približuje k jeho likvidácii. Ak nikto nechráni dharmu, tak musí dharma chrániť samú seba. V tomto smere stráca západná spoločnosť svoju autoritu v snahe získať mužskú autoritu skrze apel na sexualitu a demokratický systém, ktorý devalvuje vnútornú hodnotu štruktúr, na ktorých sa zakladá civilizovaná spoločnosť. Nikde vo Védach nevidíme princíp, ktorý by zastával stanovisko a ideológiu západnej spoločnosti v tomto smere. Kapitalizmus znamená trieda obchodníkov.
Obchodníkov udržujú nohy, teda pracujúca trieda. Sú to posledné dve triedy, ktoré spolupracujú, aby nedošlo k nešťastiu. Trieda obchodníkov si udržuje svoju autoritu len dovtedy, kým ju nasleduje trieda robotníkov. Preto sa dá povedať, že nohy nosia záťaž celého tela. Záťaž je o to väčšia, keď nemá žiadnu hlavu ani ruky. V tomto zmysle je otázne, či je horšia dlhodobá psychická alebo fyzická záťaž. Ženám je dovolená sloboda a nezávislosť, môžu sa pretvarovať, nosiť make-up a hrať svoje sociálne klamstvá, ktorým už takmer nikto neverí, musí tam byť ale aj určitá miera minimálnej zodpovednosti. To je aj hlavný rozdiel medzi mužmi a ženami v dnešnom svete. Ženy ešte stále hrajú úplné divadlo. Muži sú z toho už dávno vonku, majú svoju poslednú štipku sebaúcty, aby si udržali to, čo ich poháňa vpred. Predstavte si situáciu, kedy si kúpite pekné topánky, pretože vás bolia nohy, trpíte fyzicky aj psychicky. To posledné, čo potrebujete, je, aby niekto znevažoval to, že ste si kúpili pekné topánky. Je to tá posledná vec, čo vám pripomína vašu ľudskosť vo svete hyén a neľudských pijavíc bez štipky sebareflexie. Ste v škaredom svete plnom falošných ľudí, prirodzene chcete mať aspoň pekné topánky. Rovnako je prirodzené chcieť sa zapáčiť alebo mať niečo pekné. Ktokoľvek tvrdí, že nie, je klamár. Neúcta a neúprimnosť je základ rozkolu. Ak to urobí niekto jedenkrát, prepáčite mu. Aj keď to urobí 10-krát alebo 100-krát. Úloha nôh je totiž vydržať veľkú záťaž a v dobe núdze robiť aj úlohy iných osôb. Môže sa totiž ľahko stať, že tie isté nohy, ktoré pre vás pracujú, vás v inom momente rozdrvia. Nič v tomto svete nie je samozrejmosť. Ani ruka, ktorá vás krmi, tam nemusí byť vždy. Byť v dobrej pozícii nemá nič spoločné s duchovným životom. Dokonca to môže byť aj prekážkou. Z védskej perspektívy nehrá rolu to, čo ste boli v minulom živote. Privilégia nie sú dané automaticky, ale na základe motivácií, skutkov a oddanosti najvyššej osobe. Ak sa niekto chová ako červ, narodí sa ako červ. Jeden z hlavných problémov postmodernizmu je pretvárka. Ľudia si myslia, že túto pretvárku nevidno, ale vidno ju úplne. Hovoríme o pekných červených topánkach. Kto si nasadí tieto topánky? Ten, kto trpí a nezostalo mu už nič iné. Sú jeho a patria mu. Nepretvaruje sa, vie, že potrebuje tieto topánky, aby vedel fungovať. Pre neho je to otázka existencie, pre niekoho iného je to len možnosť, niečo navyše. Jedna osoba si to berie z nevyhnutnosti, druhá z rozmaru. Západný svet a feminizmus je rozmar. Stačí sa pozrieť, ako je ten systém nastavený. Vidíte tisícky a tisícky chýb, barbarstvo, nespravodlivosť, pýchu a naivitu. Viete, že to nebude dlho trvať. Rovnako ako keď niekto rozhadzuje posledné štipky svojej reputácie. Viete, že skončí zle. Môžete o tom hovoriť tisícky hodín, ale systém je nastavený tak, aby vás nepočul, aby vás ignoroval. Demokratický systém tvoria najmä dve skupiny ľudí. Prostitútky a hedonisti. Predstavte si to. Máte dve deti. Jedno nakrmite a druhému nedáte nič. A takto to robíte rok za rokom, celé storočie. Myslíte, že vás bude mať to druhé dieťa rado? Nie, nebude. Bude mať voči vám odpor. A každým rokom okrádania sa ten odpor bude zvyšovať. Západná civilizácia totiž funguje presne opačne, je ako skazený nádor. Síce je plná sexuality, nie je v nej žiadna ženskosť ani poznanie, len imitácia. Všetko je hrané, rovnako ako keď pozeráte filmy. Môžete si dať make-up, pekne sa otočiť z každej strany, každý vie, že to je falošné, že vo vnútri ste zlá osoba. Všetci ale ďalej pokračujú, pretože je tam pripútanosť. Tak vyzerá tragikomédia. Je to komédia, takmer nikto tomu neverí, ale všetci pokračujú. Podoba bhakti je vnútorná, ale aby chránila samú seba, tak si kúpi topánky. A to je žiadúce. Keď sa nikto nezastane dharmy, tak musí zastať samú seba. Dharma vie. Ty nie si žena, si pijavica. Nie si dokonca ani muž. Muž zoberie zodpovednosť do vlastných rúk, nežije ako vampír. Západná spoločnosť stratila oboje. Stačí sa pozrieť na internet. Stratila ženy, stratila mužov. Je to len napodobenina. Ten prístup vidieť potom vo všetkom. V tom, ako fungujú ich financie a obchod. V tom, ako vyzerá ich zahraničná politika.
Viete, že toto nechcete, že tento model civilizácie vám nie je blízky. Dokonca aj keď vás niečo osloví, tak nie preto, že by to malo vlastnú hodnotu, ale preto, že ste v tom našli niečo svoje, čo vám vždy patrilo. A prirodzene nechcete, aby vám to niekto zobral, keď viete, že to zneužíva. Védy v tomto vysvetľujú princíp karmy. Každý zažíva presne to, čo si zaslúži, ale zároveň to, čo sa vám deje, nie je výpovedou o tom, kto skutočne ste. To, že ste bohatí alebo vás ľudia oslavujú, neznamená, že ste dobrá osoba. Môžeme to vidieť prakticky. Svet dnes uctieva bláznov a démonov. Dokonca aj duchovné poznanie zneužijú len, aby si veci otočili podľa seba. Viete, že pod povrchom sú to zlé osoby. Môžu hovoriť to isté, čo vy, napodobovať vás, ale ich slová nemajú žiaden zmysel, sú prázdne. Materialista je niekto, kto oslavuje sám seba. Duchovná osoba chce slúžiť. Ale na to, aby slúžila, musí nájsť hodnotnú osobu. Ak nemáme okolo seba kvalifikované osoby, vždy môžeme slúžiť Bohu. Boh je väčší ako osoby okolo nás. Preto vždy môžeme nejako slúžiť, aj keď sme nenašli kvalifikovanú osobu. Môžeme nasledovať svoju intuíciu a čítať Bhagavatam. Tak vždy nájdeme nejakú inšpiráciu. To je aj védsky záver o povahe božskej existencie. Absolútnu osobu nevidíme našimi materiálnymi zmyslami, napriek tomu ale riadi všetko a je všade prítomná. Rovnako Bharata Varša zostáva neustále jadrom zemskej geopolitiky. Duchovný pohľad znamená vidieť, ako jednotlivé impéria sú len rôzne karmické pokryvy vzťahu k Bharate. Vždy je relevantné len to, ktoré ochraňuje jej princípy, pretože je spojená s dharmou a dharma vždy prežije v takej či onakej forme. Rovnako ako kráľ nezomiera tým, že ho zabijete. To, čo reprezentoval, sa rozptýli všade. Týmto spôsobom je autorita Boha vždy prítomná, len my nemáme vždy vedomie na to, aby sme dokázali rozpoznať, v akej forme a akým spôsobom. Politický realizmus je v princípe to, že svet neriadia štáty, ale kolektív individualít, ktorý môže, ale nemusí podliehať rôznym frakciám a nezávislým skupinám. Dokonca aj legislatívne ustanovené konanie podlieha tomu, ako na neho človek reaguje. Tento princíp môžeme vidieť v rôznych krajinách, kde sa dostávajú k moci nezávislé skupiny, ktoré kooperujú so štátnymi útvarmi alebo jednajú nezávisle od nich. Príklad týchto zoskupení môžeme vidieť napríklad v Sýrii alebo na Ukrajine. Z védskeho hľadiska týmto spôsobom existujú rôzne formy kolektívnej falošnej identity s rôznou hierarchiou, väčšina z nich je založená ale iba na materializme. To znamená, že sa osoba plne identifikuje so svojím telom a nevníma skoro žiadnu nadstavbu. Tento typ myslenia prevláda paradoxne práve viac vo východných krajinách, čo má svoje pozitívne aj negatívne aspekty. V konečnom dôsledku sú ale všetky typy falošného ega závislé od jednania. Inak povedané, osobu z duchovného hľadiska nedefinuje jej bankové konto, výzor, miera poznania či schopnosti odriekať, ale jej charakter a vlastnosti, ktoré prejavuje vo vzťahu k životu, čiže najvyššej osobe. Pretože má ale každý iné túžby a situáciu, tak aj výsledné smerovanie a rozhodovanie v rámci situácie bude viesť k iným záverom. Preto sa nedá povedať, že by s objektívnou platnosťou mohla byť materiálna pravda plne objektivizovaná, je inak povedané vždy iluzórnej povahy a zjednocuje sa iba pod aktovkou duchovného poznania. Sú osoby, ktoré napríklad tvrdia, že sa dá zjednotiť pod cieľom ekonomického pokroku alebo určitého typu materiálnej dharmy, no aj tieto ciele sú vysoko individuálne a pre každého odlišné. V tom je veľký problém postmoderny. Napríklad taký častý argument býva opustiť svoju krajinu a cestovať do zahraničia pre lepší materiálny život. Aj keď to na oko vyzerá ako správne rozhodnutie, z karmického hľadiska je to útek pred problémom, ktorý má osoba vyriešiť. Predstavte si napríklad krajinu plnú starších ľudí alebo zvýhodnenú len pre jedno určité zoskupenie či profesionálne zameranie. Prirodzene taký výsledok vedie k určitému konfliktu.
Rovnako víťazstvo určitej skupiny v ekonomickej hre neznamená prestíž alebo čestnú hru, vo veľkom sa financie zakladajú na podvode a schopnosti rafinovane oklamať protistranu, že hráte čestne a podľa rovnakých pravidiel. Preto aj Šríla Prabhupáda viackrát spomínal, že materiálny život je nemožný. Každý prirodzene niečo chce a je nemožné všetkých uspokojiť alebo každému vyhovieť, karmicky si každá duša prechádza práve tým, čo potrebuje zažiť. Z tohto hľadiska je akceptácia dôležitá, zároveň ale táto akceptácia nemusí znamenať rezignáciu. Je prirodzené jednať, z hľadiska poznania ale máme jednať pre potešenie najvyššej osoby. Medzi čistou a zmiešanou motiváciou je však priepastný rozdiel. Pozícia dharmy sa nikdy neprezentovala ako nečinnosť. Preto existuje také príslovie, pomôž si, aj Boh ti pomôže. To znamená, že Boh sa pre nás nemusí prejaviť ako nečakaný zázrak, ale ako prirodzené ľudské jednanie. Rovnako v princípe politického realizmu neexistuje nič také ako objektívne pravidlo pre všetkých, pokiaľ nevychádza z toho, že vás ostatní rešpektujú ako autoritu. Môžete, ale nemusíte byť súčasťou určitej štruktúry pravidiel. Najmä ak viete, že niekto nepostupuje čestne. Ak vás napríklad niekto podvádza opakovane, a to nielen na individuálnej, ale aj na globálnej úrovni, nebudete s ním viesť dialóg o tom, či chcete alebo nechcete byť súčasťou jeho inštitučných pravidiel. Preto z hľadiska realizmu ani otvorený konflikt či násilie nie je niečo cudzie, je vyústením toho, kedy psychické problémy spoločnosti vyústia do priamych fyzických následkov toho, čo dané inštitúcie ignorujú. Neschopnosť prijať zodpovednosť za určité zlyhania a jednania osôb má prirodzene svoje následky nezávisle na tom, či sa to niekomu páči alebo nie. Feminizácia spoločnosti funguje aj ako ignorácia zlyhania žien na kolektívnej úrovni, kedy sa muži prispôsobujú korporátnej byrokracii a technokracii. Ako individualita nemusíte byť súčasťou toho, voči čomu máte odpor a čo vás zneužíva pre svoje sebecké motivácie bez adekvátnej hodnoty naspäť. Je prirodzené brániť si svoje základné sociálne práva a sebaúctu, aj keby to znamenalo násilie. Každý, kto tvrdí, že nie, že sa to môže odignorovať, je v pravom slova zmysle ľudský odpad, ktorý je schopný sa prispôsobovať nezmyslom na úkor svojho života. Ani v rámci duchovného života nie ste nútení nasledovať akýkoľvek ideál, ak ho nenasleduje nikto naokolo. Je len na vás, či chcete alebo nechcete ísť určitým smerom, aj to, do akej miery sa vydáte pre určitú hodnotu alebo morálny rozmer existencie. Je prirodzené, že človek vyvinie odpor k niečomu, za čo neexistuje žiadna spätná väzba ani pochopenie. Preto ani v spoločnosti nemáte zodpovednosť za to, čo nemá zodpovednosť k vám samotným. Jednoducho povedané, ak spoločnosť nevidí vás, vy nevidíte spoločnosť, ale sami si určujete, čo chcete alebo nechcete vo svojom živote. To znamená pravidlo džungle. Ak chceš prežiť, prispôsob sa rovnako, ako sa museli prispôsobiť iní. Tvoj morálny kódex nikoho nezaujíma, a ak aj áno, tak len povrchne. Väčšinu z toho, čo ľudia morálne nasledujú, robia iba vtedy, keď im to vyhovuje a za okolností, ktoré musia mať k dispozícii. Z tohto hľadiska individualita prestáva vidieť autoritu tam, kde nie je, a na základe svojho vlastného úsudku nasleduje to, čo jej osobne dáva najväčší zmysel. Osoba nie je zodpovedná len za to, čo urobila, ale aj za to, čo neurobila alebo čo ignoruje. Z tohto hľadiska sa hedonizmus alebo spoločnosť presýtená materializmom stáva nepriateľom pravdy. Ak sa chováte nižšie ako zviera, vyspelejšia civilizácia vás nemusí tolerovať ani venovať záujem vašim výkladom reality či pretvárke a telesnému poňatiu existencie. Ste inak povedané len terč, ktorý treba odstrániť. Pravda a jej hĺbka nie je závislá od kvantity, ale od kvality. V tomto smere si každá individualita vyberá sama, čo s ňou súzni, a odmieta to, v čom vníma podvod a klamstvo.